Čau ľudia, ja som Daniel. Sorry, že som to nové video, čo vyšlo, ešte sa len načítáva, ale pozrite si ho potom. Že sorry, že som musel ísť, lebo mamina starka volala. No, moja starka. Niečo chcela od mami. Niečo rozprávali, tak sorry, že som to pokazil. Ale trochu som minul peniazy. 4 milióny. Sorry, tak, ale ukradol som jedného dobrého brainrota. Je to brainrot god. Ukážem. Tohto. Presne tohto som ukradol. Ale tu sa jaké brainroty dávajú. Trochu sa to bijú, no. Glorbo fruttodrino. No, som bombombinis. Jo, keď to ukradnem, tak som boh. Nevidím. Ty svinia hnusná! Ty obrovská gebulia! Ty gebuzina. Ty obrovská hnusná blbosť. Ona to stilnila. Ona to stilnila. Čo ti dáva? On to stilnul ten, čo som ukradol. Skoro. Kebyže by ten... A to je tvoje, ty degieš. A tu celú dobu slapkuješ. I'm sorry. Ešte tam dobijem krásne, takto. Dobre, ideme na nový server. Sorry, ale to video som dal na môj kanál, takže nemusíte sa bať. Ale sa mi zdá, že som tam niečo ukradol. Secretku asi. Áno, jednu secretku som tam ukradol a vám aj ukážem ktorú. Ak mi neveríte, tak mi budete veriť. Really, ale to je really moje, však pozri, Moondrink. Moondrinky. Moon. Čapka. A o toto ste celú dobu opretí. Tak ideme medzi secretky. Je to secretka. Pred chvíľou ešte niekto tu buchal. Niečo. Tu je. Triplito. Tralaleritos. Zle čítam. Takže som 4 milióny utratil. Ale dúfam, že sa vám páči toto video. Sa snažím. A Alex, ty sa opoval smiať. Ja sa... Tung! Oh my fucking god! Tung! Sahur! Co ti šíbe? To je Tung. To si kde zobral? To za koľko si kúpil pre Boha? Za 500 miliónov, čo ti šíbe? Ty vole, alebo zoberieme toto Sahur? Ja ani nekradnem. Vole, ale treba niečo ukradnúť. Vole, tu je tento degeš. Tak teď. Please my present. Please my present. No tu není vidno. Ľudia, ty vole, normálne tung Sahur. Vole, tung. Vole, tung.
Ja tu kempím v jednom brainrote. Je to Yeti. Klaus. Ty vole, tung. Bola rérka kedysi a už je secret. Ty vole. Ja tomu neuverím. Ale dúfam, že sa mi podarí stylnúť. Ešte 102 sekúnd tam mám. Nech to zaostrí plus. No tam vidíte. 95 už. Ale takto vyzerá moje. Čo tu? To je moja posteľ. Tu je môj menší setup. Ja Lenovo Idea Tab. 677. Takže, a ešte vlastne som vám chcel ukázať židličku. Stoličku. Nie je to vidno. Z toho tam kempím. Takáto z Mobilixku. Mobilix. Pekná, nie? Neviem, koľko stála už. Ale drží fakt dlho. Pozri, ako pekne. Svieti to na mráza. Wow! Pekne. Tam som tam. Typek ma vidí. Ty! Zasran. Volal ma už dostal. Dostal mne. Som v žití. Musím niečo ukradnúť aspoň. Jo, poďme. Tung! I need tung! Please! Online this! Typek ma chce slapnúť. To si dáš prdel! Rýchlo! Čo? To zase zavrel. Mali sme ľudia skoro tung-tunga! Vole čum! Tung! Si dáš prdel, vole. Čum, real tung. Nie je to vidno až tak na kamere, ale really tung. Tak toto som poprvýkrát videl v reálnosti takto mať. Že niekto má secret. Tung a really to je čakaj, index. Kde je tung? Tam bol Lenon. Dragon Camelo. Čo? Dvakrát? Aha, vlastne je nový aj. Dragon Camelo, ale ten sa neviem ako volá teraz. Tiež niečo na Dragon. Asi. Dragony. Tak vole, toto ma prekvapilo. Chalani mi normálne budú veriť, keď si pozrú toto video. Ty kokos. Toto není kámo real. Tohle nemôže byť real. Toto je určite sen, vole. A typek akože čo sa snažil? Ty sa tam čo snažíš? Nie! Ty co je? Ty debil. Jo, tam je Udindin. Do prdele, nestiel som to. Ty dogu. Тут vyzerá. Aha, to je mytik. Ja by som mohol stihnúť. Testoval som, či to sú reálni hráči alebo klon, ale bol tam klon. Takže nefungovala včeliá zbraň. To by muselo byť červené. Ja som ti pomohol. Pomohol som ti.
To je degeš, pozri, jaký je smutný musí byť. To je vidno, že to je také decko proste. To je aké meno mal? David XXX 2017. Kamušak, to je kid! On je really 2017, tak to má len 8 rokov. Kamu som 2015, ty si ale decko. To je ešte kide. Ty ešte nemôžeš hrať. Keď ja už to hrám. Čo ja viem od koľky. Ale dlho. Neúplne. Ale aj docela, hej, počkaj, koľko dní už tu mám? Mal by som mať už Lucky Block. Ešte jeden ľudia deň a mám Lucky Block. 3-krát? Ty vole, 3-krát Lucky Block, škoda. No. Bude ešte iné video, nebojte. Ale viete čo, ja vám natočím asi inú hru. Čo mám ešte? Možno, že to bude koniec. A čo si chcel spraviť? To tebe tak dám. Možno. 52 sekúnd. Zatiaľ tam bude kempiť. No prečo sa zabil? Why he kill he? No dobre ľudia. Už to bude koniec, takže s vami bol váš taký menší obľúbený youtuber. Tak. Čus.